Tradičné divadelné bábky úspešne prežili digitálne zemetrasenie a aj dnešné deti stále radi chodia do bábkového divadla. Partia českých a slovenských nadšencov sa rozhodla preniesť poetiku bábkovej štilizácie na filmové plátno a tak vznikla spoločná československá rozprávka Malý pán. Koncom apríla bude mať premiéru v našich kinách. V jednom z bratislavských dabingových štúdií sa v minulých týždňoch dokončovala filmová bábková rozprávka Malý pán, nakrútená na motívy úspešnej detskej knihy Veľká cesta malého pána. Postavu z ríše hmyzu, rozkošnú larvičku, nahovorila Táňa Pauhofová a robila to s očividným potešením. Ja milujem rozprávky a čokoľvek je rozprávkové, tak je pre mňa prosto kúzelné a magické a ide to rýchlo, je to krásne a máme český už podklad, takže je sa čoho chytiť. A vlastne človek vychádza z toho, čo vidí a veľmi rýchlo sa do toho, keďže je to rozprávka, dá dostať. Ja si myslím, že v prvom rade musí byť dobré a kúzelné pri rozprávke to, čo už je natočené. A my môžeme maximálne vlastne iba to dotvoriť a nechať sa inšpirovať tým, čo vidíme. Takže tým, že ono to kúzelné je, tak ja už som sa len snažila do toho nejakým spôsobom vsadiť svoj hlas, aby to nie, že nerušilo, ale aby to robilo ten dojem taký, aby to toho detského diváka upútalo čo najviac. V tom dabingu, ja neviem, ja tým, že to robím od malinka mala, tak mi to príde všetko také akože prirodzené, že prídem a prispôsobím sa tomu, čo vidím a čo počujem. Keď tá larvička v tento moment má zrovna v ústach čarovnú kartičku, tak ja ju po ruke nemám, tak strkám do pusy to, čo mám najbližšie, a to je ceruska. Keď sú postavičky alebo postavy také, ktoré niečo jedia, tak vtedy si herec nájde, čo by zakusol. Keď sa pije, tak sa tvárime, že pijeme, no tak snažíme si pomôcť, ako sa dá. No. Asi to bude lepšie. Režisér Radek Beran nakrútil celý film v češtine a pri nahrávaní slovenskej verzie bol prítomný len ako supervízor. Zaujímalo nás, ako vníma rozdiel medzi češtinou a slovenčinou v podaní bábkových hrdinov. Co jsem teďka jenom za tu chvilku viděl, tak mám pocit, že dokonce ta slovenština, nevím, jestli třeba je to hercema, který hrajou ty loutky ve slovenské verzi, protože jsou moc dobrý, ale mám pocit, že ta slovenština těm loutkám sluší ještě víc, protože sice Slováci vždycky říkají, že Češi zpívají v tom jazyce, ale já mám přesně ten pocit o Slovácích, že jo? Ale že jako je to víc takovej prokreslenější. Mám pocit, že v tom je víc jako emocí najednou v tom hlase nebo v tom jazyce, což těm loutkám strašně pomáhá, protože oni jak mají furt stejný výraz, že jo? Tak tam se chytáte jenom hlasu, abyste cítili, co oni cítějí. A tady slovenština, myslím, že tomu jde mnohem líp naproti než čeština, ale zase si nechci jako škodit, nebo možná to u té češtiny tak necítím, jaký slyším pořád, že jo, a tady jsem na to takový jako nabuzenější, ale jsem z toho strašně dobře překvapený, že to funguje skoro líp, teda musím přiznat, no. V súčasnosti sa väčšina českých filmov vyrába v slovenskej koprodukcii a naopak. Aj producent Jakub Červenka považoval viac menej za samozrejme, že pri realizácii bábkovej rozprávky osloví slovenského koproducenta. Za prvé to je kvůli přátelství se slovenskými koproducenty, s Alexandrem Smykem a s Danem Kachutem. A za druhý určitá myšlenka spojení obou těch dvou států, který vnitřně nebo jako navenek je rozdělený, ale vnitřně je to furt nějak určitým způsobem to spojený. V výsledku jsou to furt spojený nádoby a ta tekutina mezi nimi přetýká a to přátelství je na dlouho a je úplně jedno, jestli to je Česko nebo Slovensko. Slovenskí producenti Alexander Smyk a Daniel Kachut sú úspešní v reklame. Ako mnohých v tejto branži aj ich lákal film a ponuka koprodukovať rozprávku Malý pán, ktorú uvidíte v kinách už od 30. apríla, zobrali ako zaujímavú výzvu. Asi dva dôvody sú, prečo sme sa preto rozhodli. Jeden je ten, že konkurovať vôbec v animácii tým súčasným produkciám z amerických filmov, kde sú naozaj už tie animácie neuveriteľné 3D a neviem koľko D a robia na tom neviem koľko štúdií a tisíce ľudí, tak jednoducho to je, si myslím, v našich podmienkach konkurovať v tomto žánri priam nereálne. No ale
väčší dôvod, prečo sme sa rozhodli práve preto, že bábky, no je to pre nás určitá možno aj nostalgia z detstva, kedy sme trošku aj vyrastali na týchto bábkach a loutkách. Takže bol to jeden z tých dôvodov, že tak vrátiť sa trošku do detstva a sprostredkovať aj našim deťom niečo, na čom sme vyrastali. Chceli sme vlastne ako keby zužitkovať to, čo v tej reklame, v tom marketingu sme za tie roky sa naučili a čo robíme ako keby pre našich klientov, tak sme si hovorili, že chceme to práve využiť a pri takomto dobrom projekte to proste skúsiť. A každopádne je na tom príjemné, že je to táto rozprávka a môžeme si povedať, že je to troška aj filantropia, ale zároveň chceli by sme aj ďalej skúšať takéto projekty, čiže nie je to ako keby len výstrel, ale aj ďalej by sme chceli vlastne aj tú našu produkciu, ktorú máme, by sme sa chceli podieľať na takýchto projektoch, čiže super.